možno sledovať jazdu zo staničného námestia smerom na Hybu. Jedná sa o presun. Presun zo staničného námestia na Hybu. A na Hybe nechávam dneska vozidlo. Tam ho odstavím a o 13.52 si ho tam prevezmem. Momentálne je 8 hodín a 18 minút. Červenú. Je 8 hodín a 18 minút. A dneska ma ešte čaká jeden presun, konkrétne z botanickej záhrady na Havličkovú. Mám vozidlo 813 Vario LR 2+. Zelenú. Nakoľko sa jedná o presun, idem bez cestujúcich, na zastávkach nestojím. Okolo zastávky je maximálna rýchlosť 20 km. Teraz si prehodím výhybku do obratiska Hyba. Takže vyhybku mám prehodenú do Bratiska, smerovka vpravo a poďme do obratiska. V obratisku už stojí iné vozidlo, ktoré takisto tu odstavuje. Začína 13.20 a ja začínam 13.52. Tak a dorazil som do obratiska.
zatiahnem si tu rolety. Tak, a to bol presun zo staničného námestia na Rybu. Je momentálne 8 hodín 24, ja tu teraz ukončím službu, idem domov a v 13.52 preberem si tu na vozidlo. Ešte by som dneska chcel urobiť jeden presun v tejto službe po obede z botanickej zahrady na Havličkovú. Dúfam, že sa mi to podarí. Tak to je zatiaľ všetko. Neodchádzajte od obrazoviek, pretože ešte pokračujeme. Slnečné počasie. A do obeda sa to tak zhoršilo, že je zamračené už pomaly od 10. 11. hodiny. A už slnko dneska asi ani nevyjde. A tak som sa ráno tešil, že krásne bolo slnečno. A teraz čakám, že každú chvíľu začne ešte aj pršať. Mám zelenú. Službu
211 a práve táto služba je taká, že aj ráno do obeda, aj teraz po obede sa presúvam na Havličkovú a z Havličkovej bude mať odchod a linka číslo 6 15:39. Zo staničného námestia pôjdem ako linka číslo 6 na Havličkovú. 16:43 mám príchod na Havličkovú a 15:56 pôjdem ako linka číslo 2. Poobedňajšiu časť som začínal na Rybe, 13:52, tam som si prebral voz, ktorý som tam do obeda odstavil a 14:04 som mal odchod ako linka číslo, alebo linka R5 z Ryby do US Steel. Po príchode do US Steel som 14:41 išiel ako linka R4 na Botanickú záhradu. Po príchode na Botanickú záhradu sa presúvam a to máte možnosť teraz vlastne sledovať. Dúfam, že sa vám dnešný presun páčil. Ak sa vám páčil, hoďte tam like, hoďte tam odber, zvonček.
sa vám moje videá páčia, môžete ma podporiť na platforme Ko-fi a takto ma virtuálne pozvať na kapučínko. Budem len rád. No a po príchode na Havličkovú sa s vami dnes, alebo na dnes, rozlúčim. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Ešte stihnem zelenú. Počkáme, kým 534 KT-čko opustí zastávku. Priatelia, všetko. Majte sa pekne.